Čo povieš na toto? Bude to dobré? No, dobre, tak asi nie. No, dobré ľudia. Čiže, čaute a vítajte v mojom prvom videu. Toto bude nabíjačka z tému na auta, ale má iné koncovky, než idú do auta. Čiže je tu na motorky, zapojenie na motorky. Dneska si ukážeme, že či táto debilita pôjde na motorku Babeta. No ale ešte predtým, ako to dám na Babetu, musím povedať, že ešte toto mám z tému, čo mení voltáž na 12 V. Proste priamy prúd, jednosmerný. Mení striedavý na jednosmerný, táto tu debilita. A má, že dávať 120 W. Tomu neverím veľmi, ale čo už. A táto má tiež 120 W, čiže dneska to vyskúšame, že či to vôbec vie rýchlo nabiť mobil. Čiže chcel by som tu mať nejako takto, čiže idem to i hneď zapojiť. Dal som to tam nejako takto, s kapaskami, ktoré boli na začiatku videa na zemi. Ale zabudol som na hlavnú vec, dať tam káble. No, čiže idem na to. No, čiže všetko som namontoval rýchlo, zistil som, že toto je naopak, tento voltmeter. Vidíte, tento voltmeter je naopak než toto, čiže to je jedna chyba. Potom tu mám veľa káblov, to chcem zmeniť zajtra, lebo rýchlo sa smieva, neviem, robiť cez noc. A ešte zajtra zistíme, že či funguje táto nabíjačka, že či ide nabiť cez ňu mobil rýchlo, alebo že či sa nabíja veľmi pomaly. Čaute. One eternity later. Čaute, ľudia, je tu ďalší deň a už som to konečne zapojil. Len je tam oveľa viac káblov, než tam bolo. Čiže to je jedno. No, čiže dneska vyskúšame, že či táto nabíjačka nabíja rýchlo. Tu už som si napojil kábel, tu budem mať mobil a tak si ho budem nabíjať. Hej? Čiže ja vám natočím video z mobilu, že či nabíja rýchlo alebo pomaly. A mám tu aj ďalší kábel na USB. Normálne USBčko a potom USB-C. Tento kábel je USB-C a na druhom konci je tiež USB-C. Dobre, čaute. Ako ste videli na videu, USB-C na USB-C nabíja rýchlejšie než USB na USB-C. Za 2 € je to v pohode. A ten stojan tiež som kúpil z tému, rovno s tým. Tiež za 3-2 €. A no hej, to je asi všetko. Tak vyplatí sa to kúpiť, ide to, len asi k tomu budete potrebovať menič striedavého napätia na jednosmerný. To je všetko. Čaute.